Pacientom trpiacim psoriázou svitá nová nádej. 10 rokov potom, čo austrálski vedci objavili nový liek, prichádza konečne aj na Slovensko. Ide o liečebnú kozmetiku na prírodnej báze. Kožná choroba psoriáza napáda do 5% populácie. Nevyberá si medzi regiónmi ani medzi pohlavím. Najčastejšie udrie vo veku od 15 do 25 rokov. Je dedičná, ale príčiny môžu byť rôzne. Mechanické podráždenia, treba pri tlaku odevu, lokálne fokálne infekcie, treba pokazané zuby alebo pokazané mandle a aj stres. A zrejme ten má na svedomí stúpajúcu tendenciu nepríjemného ochorenia. 22-ročná Katka ním trpí 10 rokov. Ľudia sa pozerajú, ako keby sme boli z inej planéty. So psoriázou sa trápim už 45 rokov, takže viem, tá liečba je dosť nákladná a ročne stojí 400 €. Pacienti by preto privítali, keby poisťovne nový liek akceptovali a hradili. Ide o prírodné produkty. Nejde v žiadnom prípade o žiadne hormonálne preparáty na veľmi priaznivé ovplyvnenie prejavov psoriázy. U nás zatiaľ na Slovensku nie je ešte uznaný ako liečivo. Jednania s poisťovňami sa už začali. Ak budú úspešné, pacienti by mohli užívať doteraz liečebnú kozmetiku ako uznaný hradený liek už o rok. Gabriela Dianová, Slovenská televízia.